Tisícky návštevníkov z celého sveta zaplňajú v týchto dňoch priestory bývalého koncentračného tábora v poľskom Osvienčime. Pred 72 rokmi bol tento najväčší koncentračný tábor na svete oslobodený Červenou armádou. Práve 27. január OSN vyhlásila za Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. V Osvienčime fašistický režim poslal na smrť počas 5 rokov viac ako 1 000 000 ľudí. Židov, Rómov, homosexuálov, sovietských vojnových zajacov či ľudí z protifašistického odboja. Pre slovenských Židov sa holokaust začal vyhlásením tzv. Slovenského štátu. Režim tohto štátu od svojho vzniku vystupoval otvorene proti Židom. Títo ľudia nesmeli navštevovať vysoké ani stredné školy, nesmeli vykonávať ani právnické či lekárske povolanie. Podľa ďalších nariadení museli odozdať svoje rádioprijímače, športovú výstroj, kožušiny, šperky a svoje cennosti. Následne začala arizácia podnikov, obchodov a poľnohospodárskej pôdy. Od septembra 1941 musel každý slovenský Žid nosiť žltú hviezdu. Tragédiu Židov žijúcich na Slovensku spečatil ústavný zákon, ktorý legalizoval už začaté deportácie. Holokaust vrcholil v marci 1942, kedy odišiel prvý transport tisícky slobodných dievčat a žien z Popradu do Poľska. V súvislosti so slovenským holokaustom sa uvádza, že bolo deportovaných 57 až 90 tisíc Židov. Slovenský štát prežilo iba 18 tisíc z nich. Dnes žijúci svedkovia holokaustu reprezentujú len necelé 1% predvojnovej židovskej populácie Slovenska.